Pekne vás pozdravujem, milé deti, v túto už šiestu nedeľu v období cez rok. Keď budete dávať dobrý pozor, keď sa bude čítať Evangelium pri svätej omši, tak budete počuť o jednom malomocnom. Začias pána Ježiša, keď žili nejaký malomocný, tak boli vyháňaní preč od všetkých ľudí. Malomocenstva sa všetci ľudia veľmi báli, pretože to bola veľmi, veľmi, veľmi zlá a nakazlivá choroba. Dokonca museli zvoniť alebo museli kričať, že pozor, pozor, som malomocný, a boli úplne odstranení zo spoločnosti. Museli žiť len v takej svojej partii malomocných preč od všetkých ľudí. Naozaj to bola veľmi, veľmi zlá choroba. A uvidíte v tom evanjeliu, že jeden malomocný sa takto priblížil k Ježišovi a prosil ho, aby ho očistil. A Ježiš ho očistil, dal mu zdravie. Keď zapamätáte, tak minulý týždeň sme si hovorili o tom, že sa máme starať o svoje fyzické zdravie. A vidíte, dnešné evanjelium nás vyzýva k tomu, aby sme sa starali aj o svoje, aj svoje duševné zdravie. Pretože keď sme duševne chorí, to znamená, že páchame hriechy, tak tie hriechy z našej duši robia takú malomocnú dušu. Malomocenstvo to je taká strašná choroba, keď človek začína byť škaredý, rozpadáva sa mu telo, všetko. A toto z našej duši robí každý hriech, ak ho len tak pripustíme. Pozrite sa, decka, mám tu takúto misku jablok. Jedno jablko je tu už takéto nahnité. Ak by som ja toto jablko tu takto nechal medzi ostatnými jablčkami, tak pomaly sa nahnijú aj ostatné. A toto robí aj každý jeden náš hriech. Napríklad poviete si, že až ak iba trošku zaklamem, trošku nepoviem ockovi alebo maminke pravdu, alebo že len toto si ukradnem. A keď to takto zanedbáme a v pohode si povieme, že však to je len takýto maličký hriešik, tak tento maličký hriešik, viete čo urobí, že začne byť hnilá celá miska potom. A tento malý hriešik v našom živote spôsobí to, že potom už je hnilá celá naša duša, ak ho neodstraníme. Pán Ježiš prišiel a čo spravil s tým malomocným? Pekne, pekne ho uzdravil. A my teda môžeme pána Ježiša vždy pýtať, a veľa sa modliť k nemu, že ak vieme, že mám niekde problém, že Pane Ježišu, pomôž mi odstrániť tento problém, odstrániť tento hriech. Decka, ja veľmi dobre viem, že najčastejšie detské hriechy sú, že deti veľa niekedy klamú, niekedy deti niečo aj ukradnú, tak to si zoberú pre seba, privlastnia si. A niekedy sa deti aj hnevajú a sú neposlušné. Takže dáme si pozor tento týždeň na to a keď aj viete, že ste spáchali nejaký hriech alebo že s niečím máte problém, tak skúste poprosiť pána Ježiša tento týždeň, aby vám pomohol odstrániť tento problém, tak ako sme odstránili teraz toto hnilé jablko. A keď sa pekne pánu Ježišovi pomodlíte, tak to napíšte a ak neviete písať, nech vám to napíšu vaši rodičia, nejakú modlitbičku a pošlite mi ju na túto adresu. Takže teším sa na vaše úlohy a prajem vám ešte pekný týždeň. Majte sa.